Je síce február, ale stále to môžeme považovať za začiatok roku kalendárneho. No a tak ako býva našim zvykom, tak zvyknem sa o takomto čase začiatkom roka pristaviť aj u vás, teda v Mestskom mládežníckom parlamente v Žarnovici a popýtať sa, ako vám dopadol rok minulý a čo tento rok. Takže, ako ste hospodárili, možno aj samozrejme po tej finančnej stránke, ale teda, čo sa týka aktivít a akcií v roku 2017. Tak darilo sa nám veľmi dobre. Po dlhšej dobe sa nám podarilo fakt, že máme 20 podujatí. Mali sme to naposledy asi 2 roky dozadu. Teda 3, keď už je 2018. A tých 20 podujatí bolo akože fakt veľa a snáď tento rok bude ešte viac. No. No a boli teda úspešné z vášho pohľadu? Teda hlavne v Žarnovici, čo sa týka účasti. Asi to je najväčší merateľ teda úspešnosti akcie, že prídu ľudia vôbec. Ako z tých 20 podujatí bolo samozrejme 12 kín, takže akože to číslo rýchlo nabehne na tú 20. Ale aj to treba zorganizovať, aj to každé jedno premietanie. A tak keď už by som to z tých kín, lebo tie kína sú najdôležitejšie, čo sa týka účasti, tak najmenej bolo 12 napríklad. A najviac? Najviac bolo 151. Fú, čiže plná sála vlastne. Plná sála, tak. Až do prasknutia. A bolo to predstavenie pre deti alebo pre dospelých teda? Kde bola tá vysoká účasť? Tá vysoká účasť bol horor práve, že? Aha, tak to sme boli veľmi prekvapení, že toľko to prišlo ľudí. A ja som si práve myslel, že pre detičky bude práve takéto predstavenie. Tam bolo zasa o 9 menej, no tak. Aha, tak 9 aj detí tam neprišlo. Dobre, tak to bolo. Teda povedzme, to najmenšie predstavenie, teda to kino, kde bolo najmenej ľudí, to bolo o čom to kino? To bolo pre tých deti, 12, čo bolo, tak to bolo... To bol komiksový film, čiže pravdepodobne asi nezapasoval všetkým. Ani deťom, ani veľmi dospelým. Ako možno, keď sme dali iného výrobcu, lebo sú dvaja, akože, čo vyrábajú takéto filmy, tak by možno išli len, tie zase nemáme v ponuke. Takže... Lebo by, povedzme, drahé, hej, keby ste... Áno, no, určite. To... Drahšie teda oproti. Dobre, no to boli kina, no a teraz vylúčme zase tie kina a pozrime sa len na tie akcie v minulom roku. Samotné, čo ste zorganizovali, čo bola novota u vás, čo sa ujalo, neujalo, na čo prišli a na čo možno nadávali, že ste sa dozvedeli, že to nestalo. Dozvedáme sa kadečo. Veď práve, takže. Aj zaujímavé veci, ale tie nevyťahovať, alebo náhodou by sa niekto urazil, ale nie. Samozrejme v dobrom. Aj tá kritika je dobrá, keď je konštruktívna, takže sme veľmi radi. A práve tú pozitívnu kritiku vidíme na volejbalových turnajoch, pretože tie sme mali až 4 minulý rok. A to boli novoročný, jarný, letný a jesenný. Zimný sme už nestihli. Aj finančne, aj časovo, takže určite sa chystáme tento rok zaplniť ročné obdobia naplno. A... Čiže tam tuším teda, že je vysoká účasť, býva? Tam je veľmi dobrá účasť. Tam na novoročnom, to sme neodhadli, to bolo veľmi veľa, to bolo 9 družstiev. A keď to rozdelíme, tak to vychádzalo fakt, že sme tam boli do 7. Takže... Do 19. večera? Do 19. áno, večera. Od tej 8. Rána. No, hej? Čiže, rána. Tak, veľmi dlho. Aby diváci ozaj pochopili, áno, že ste tam teda boli 12 hodín. Takže, ale akože ono to bolo super turnaj, takže sme boli radi, ale na základe toho, že sme tam boli fakt dlho, tak sme to obmedzili na tých 8 družstiev maximálne. A to sme mávali až na 2, tam sme mali po 6, ale inokedy mávame akože tých 8. Aj tento rok, čo už bolo, tak tých sme mali tiež 8. Januárový, hej? Januárový teraz, čo bol. No, to sú tie čo sa vám daria, na čo ľudia chodia. No a potom také nové podujatie, ktoré ste teda prvýkrát premiérovali práve minulý rok, 2017. To bolo čo a ako to dopadlo? To bolo to najväčšie, čo sme asi robili, čo sa týkalo aspoň príprav. Tak to bola letná akcia Poď von plus letné kino. Spojili sme to teda s tým letným kinom, nakoľko sa darí s tým kinom, že ľudia chodia. A keďže v Žarnovici nie je takáto tradícia, tak sme chceli spraviť vonkajšie premietanie. A práve o tom bola tá aktivita, že bolo vonkajšie premietanie a k tomu sme prihodili ten program, ktorý mal vyťahnuť tých ľudí von. A tam sme vlastne zapojili program aj pre deti, formou kúzelníka a rôznych aktivít, workshopov pre deti. A takisto sa konali dva koncerty, kapiel Arkon, čo bola domáca kapela, a Virvar,
čo bola Kremnická kapela. No vieme, ako to dopadlo, alebo teda ako sa vám to darilo počas dňa, hej, kedy ste tam stáli. Prší len sa, ale ako všetko bolo super, aj počasie sme pozerali, že není problém, len zrovna cez kúzelníka začalo fakt, že liať. To bolo ako čistá, typická letná prietrž. Takže všetci už utekali, všetky deti, koľko ich tam bolo, to som aj nevidel toľko detí pokope, snáď iba v škole. Ale akože pokračovali sme ďalej a už to nebolo také, ľudia sa báli ísť von, že bude pršať. Prišli, ale už prišli, nie no, toľko. Už nie toľko, koľko sme si mysleli, že by no mohlo. A to večerné premietanie? Tam bola taká 20-40 ľudí, kedy nám vlastne zlyhala elektrina, asi pre istotu. To už išlo ruka v ruke. Keď sa darí, tak sa darí. No, jasno. To bolo zaujímavé. Čiže, dobre, a to bola teda nová premiérová akcia u vás tu v Žarnovici a rozmýšľate s takýmto niečím aj v tomto roku? Rozmýšľame aj s tým, že to bude trošku niečo väčšie, ale chceli by sme tam jednak dať priestor aj tým domácim kapelám, ak budú teda súhlasiť a samozrejme niekoho takého známejšieho možno. Uvidíme, čo sa týka financií samozrejme. A taká väčšia zmena, hlavne pre ľudí, čo pracujú, že to bude v sobotu a nie v piatok. Pretože teraz sme to mali v piatok a veľa ľudí bolo v práci ešte. A sobota je už len, akože nerátam tých, čo robia na zmeny, tak bohužiaľ tí sa nedá skoro nikdy, ale no to, tak jasné, že to sa soboty sú soboty, no. Každému, ale už predsa voľný. Je tam väčšia šanca. Voľný deň, hlavne si vyberte dobre počasie, ako podľa toho no organizujete. Aj by sme chceli viackrát premietať to vonkajšie premietanie, tak snáď bude lepšie počasie, snáď to bude lepšie, no. Lepšie. Dopadne aj to viackrát, no. Dobre to bolo, len teda vám to pokazila elektrika, teda nie prúdiaca a počasie samozrejme. A tak vraj to opravili, tak sme radi. Že už by to teda nemalo, hej, vypadávať. To je fajn, lebo teda, čo ste mali ďalej, teda v tom ešte roku minulom, také možno vaše štandardné? Tak štandardné ešte je Medzinárodný deň žien, kedy vlastne rozdávame po celom meste kvety. A tento rok, teda ten minulý rok sme rozdávali 120 kvetov a taká akože super vec bola na tom, keď robíme vždycky z toho video a tentokrát si to video šímol jeden denník, taká jeho regionálna časť, ale akože ten denník je veľmi populárny, tak vlastne spravili o náš článok na internet. Takže aj nám pozdielali video, čo my akože dávame videa na ten internet, tak akože to je slabota, ale tak máme tam už skoro vlastne, no teraz asi zabijem 1000 zliadnutí. Aha. Nie, či? Ani neviem ináč. Ako na ten, na to na video, no, že akože je to super, lebo v podstate nám pomohli to spropagovať a aj nám nabiehali čiže pozitívne reakcie. Čiže povedať, že vlastne ste to nerobili kvôli ženám, ale kvôli tomu videu, aby sa to čo najviac dielalo. Samozrejme, ano? No, však jasné, popularita. Tak som to pochopil, že vlastne nešlo o ženy, ale o vaše video, aby sa to dobre šírilo. Samozrejme, žartujeme obidvaja pre divákov, aby to pochopili, tak, aby sme to uviedli na správnu mieru. No a ďalšie? A štandardne sme takisto sa zapojili do Dňa Zeme, kedy sme boli upratovať my okrutu. Ostatní mali iné časti. A tento rok určite, ak myslím si, že sa to chystá, tak určite sa zapojíme aj tento rok. Tiež. A dobre, takže to bol rok minulý. Čo vás sprevádzalo, myslím, inak, mimo akcií, mali ste nejaké novoty, nejak ste sa rozšírili, alebo v iných priestoroch, aj, alebo tak v priestoroch sme rovnakých, len sme to tu poprehadzovali. A zasa aj poprehadzujeme určite, lebo zmena je život. Tak, keď už je to obmedzené priestorovo, tak si to aspoň trošku poprehadzujeme. Tak, tak každého pol roka inám. Tak, tak. Hlavne ten stôl, no. No a čo ste teda mali iného, nového, či ani nič? Okrem tých, ale akože hej, po tej dvojročnej pauze mali sme aj prednášky na základných školách. Vlastne všetci sme sa stretli v jedálni, ale bolo to pre ročníky 8. a 9. oboch základných, výnimočne, teda špeciálne. Prednášky o čom? O našej činnosti s tým, že by sme ich radi uvítali aj medzi nami. Taká propagácia. Taká propagácia, nábor, čiže aj sa zadarilo v podstate štyria. Bol väčší akože záujem ten prvotný, ale asi sa zlakli. Že treba aj robiť. Možno som sa škaredne takom pozeral. Tak treba robiť, no možno, že aj toho sa zlakli. Ale to nie je len o zábave Mládežnický parlament, ale práve o takýchto akciách a aktivitách. Tak, tak. Treba trošku aj pre mesto robiť. To sa možno zlakli, čakali niečo iné. Ale tak zostali nám vlastne
priamo z tých prednášok zostali traja, ešte počas roka pribudla aj na nová členka. Tak o štyroch sme sa rozrástli. Rozrástli. A čo sa týka, ja neviem, stanov alebo niečoho takého, to zostávate v takom režime a v takom móde, ako ste tento rok, myslím, ako ste boli v rokoch minulých, hej, tam sa nič nezmenilo, ani sa teda nechystáte niečo meniť. Momentálne asi ani nie. Mhm. Myslím, že by sme teda mohli uzavrieť rok 2017 a prejdime teda na tento rok 2018, teda čo pripravujete do ďalších, už máte teda nejakú tú akciu, nejaké to kino a nejaký volejbal za sebou, takže čo všetko ešte? Tak klasický kina, volejbal to bude určite. Volejbal sme už mali teraz novoročný, to bolo 20. januára, kedy sme mali opäť tých 8 družstiev. A takisto aj kino sme mali 9. februára. A budeme sa snažiť robiť tie kina nie často, aby to zase za to ne, neopozeralo, tak, alebo teda, aby to... to je to slovo. Pretože čím viac to robíte, tým menej ľudí bude chodiť, lebo budú vedieť, že však aj o týždeň premietajú. Takže jasne, logicky. A Žarnovica, však kvôli tomu sa vlastne zrušilo Žarnovici kino, že sa premietalo pravidelne. To bolo na hostené. Áno, že... Ale tak chceli by sme aj pre akože také akčnejšie alebo komédie, aj čisto pre deti, a teraz sme mali vlastne toho 9. sme mali horor, čiže chceme aj takéto žánre zapojiť už po prvý krát, teda po druhý sme mali a tak snáď sa to bude páčiť. Treba vyskúšať a však zistiť len na sebe, že čo ide a čo nejde, teda na čo chodia ľudia a na čo nie. No a teda čo pripravujete všetko? Tak. Toto budú to teda staré akcie. A niečo nové? A okrem tých volejbalových chceme prvýkrát spraviť aj futbalový a florbalový turnaj. Čiže do tej športovej ešte činnosti. Áno, viac. Chceli by sme to trošku, lebo aj o to je záujem, tak by sme boli radi, keby sa nám to podarilo a určite by sa im to páčilo. Takže futbalový ešte nevieme kedy, ani ten florbalový, ale akože na papieri to je napísané, ale papier znesie. Hej. Tak treba snáď plánovať, treba mať nejaké vízie a už čo sa podarí a nepodarí, už či z časového alebo finančného hľadiska, no tak to sa uvidí. No hlavne, že teda máte snahu a robíte a že teda je o to záujem, o čo teda ponúkate v podstate. Takže čo by si na záver teda mohol ešte doplniť alebo možno odkázať, možno náborovať a tak ďalej, pravdepodobne stále teda prijímate nových členov? Určite my budeme veľmi radi, akože nám o nejakú tú, aby to nevyznelo zase zle, tak o nejakú tú kvantitu nejde, že koľko nás bude. Ono dôležité je, že či ten, čo príde, vie niečo ponúknuť. A myslím si, že keď sme to dokázali minulý rok v podstate 7, tak teraz, keď nás je ešte viacej, tak dokážeme ešte viac. A ešte možno sa nám podarí, by sme veľmi radi boli, keby sme zorganizovali opäť anketu Mládežník roka po tiež dvojročnej pauze. Kedy by sme to ale dali aj priestom ľuďom, že by trochu navrhli nejakých tých svojich favoritov, pretože minulý rok boli veľmi zlé ohlasy, že sme si my vybrali niekoho. Pred dvomi? Áno, už dvomi. tak. Aj keď my sme sa snažili objektívne, však ako nie sme nejako veľmi. Keď sa to varí, ako sa hovorí, tak len v úzkom kolektíve, tak potom tam vždy padajú nejaké podozrenia, že prečo? Zrovna no, tento jasné. A Boh vie čo a tak ďalej. Takže... Tak dáme im priestor, že aby si aj oni mohli, a keď chceli by sme tak možno, že 5 kandidátov z každej kategórie, a keď bude málo, tak doplníme my potom podľa objektívneho zváženia, že kto sa tam hodí, kto si to zaslúži. Tak každopádne o všetkých týchto akciách, pripravovaných akciách sa teda ľudia, kto bude mať záujem, každopádne vždy včas vopred dozvedia zo všetkých médií, dalo by sa povedať od samozrejme našej televízie, cez plagáty, internet, rozhlas a podobne. Takže už len nech sa vám darí aj tento rok a my sa určite na nejaké tie akcie vaše prídeme pozrieť s kamerou. Ďakujem za rozhovor. Ďakujeme my.